Dobrý deň, v tutoriáli vložíme do web stránky cirkevného zboru článok. Články sú zobrazené hneď v úvodnej stránke, ale aj v sekcii články. Ak by sme klikli na napríklad pietná spomienka na Pete, článok sa zobrazí takto. Máme tu podpis, nadpis o veľkosti 2, obrázok, nadpis, dátum. Poďme na vec, vložíme, prihlásime sa, vypočítame kapču 1 minus 1. Pôjdeme do prostredia WordPressu, dáme si pridať článok, napíšeme nadpis, povedzme testovací článok bez bodky, lebo všetky máme bez bodky, tak by to bolo lepšie, nech je to jednotné. A vložíme text z Wordu. Nájdeme si ikonku vložiť z Wordu. No a vložíme cez túto ikonku. Lebo ak by sme na toto zabudli, tak ukážeme si, aký problém môže nastať. Dáme kopírovať z Wordu. A niekto by si mohol povedať, aký problém. Však ten text je parádny. Áno, zobrazí to pekne v konečnom dôsledku. A keď vojdeme do textového editora HTML, tak si pozrieme tento krkolomný kód. Lebo Word generuje krkolomný kód Microsoftiacky, do ktorého sa ani čert nevyzná. A práve k ním zase prehliadač, či už Firefox, alebo Opera, alebo ktorý Safari, kým toto prečíta, tak to akože mu to trvá určitý čas a na čo zbytočne spomalovať web a stránku samotnú, a hlavne keď má niekto mobil, tak toto určite, že nebude z tohto nadšený. Preto celý tento kód krkolomný odstránim deleteom a ukážeme si, ako sa to má, keď stlačíme túto možnosť vložiť z Wordu, kopírovať. Kopíroval som z Wordu a púšťam. A dám vložiť a pozrieme sa na textový editor, aký krkolomný kód nám vložilo. No a žiaden krkolomný kód, čistý text, čistá robota. A presne tak to má byť. Preto zapamätáme si, ikonka z Wordu, to je tá, ktorú musíme vedieť, že je vo WordPresse aj o polnoci, musíme vedieť, že tam je. Ak by sme nevedeli, no to už potom ešte by bolo ešte druhá možnosť, aspoň cez poznámkový blok prehnať text, odformátovať ho a potom ho prehodiť zase do článku. Napíšeme si, keby sme samozrejme že písali rovno do článku, napríklad teraz ja napíšem dátum, alebo ešte sa na konci podpíšem. Povedzme, že sa podpíšeme Jožko Mrkvička. No a článok máme z polovice hotový. Povedzme, že by sme chceli vložiť obrázok, vložíme ho pridaním súboru, nahrať súbor a do tohto priestoru vložíme obrázok potiahnutím myšou, napríklad z priečinka obrázky dáme tento. Len pozrime sa na obrázok, on je dosť, pod obrázok sa nám objavilo okienko, kde je napísané, že má 697 KB na rozmeroch 2048 x 1536. Ten obrázok je dosť veľký a takisto aj dosť kapacitne
600 KB. Chcelo by to scvrknúť cez kompresiu, cez editor obrázkov, skompresovať to aspoň pod 100 KB. A to zase kvôli tomu, aby stránka bola načítaná rýchlejšie. A ešte ďalšia vec je, že keby sa aj takýchto obrázkov dávalo na web príliš veľa, potom by bolo treba za gigabajtový priestor platiť. Obrázok môžeme aj zmenšiť alebo zrušiť. Zrušíme ho zmazaním, ikonkou zmazať alebo upraviť. Stlačíme upraviť, môžeme ho zmenšiť napríklad na 70% a aktualizovať a je zmenšený. Napríklad tento nadpis môžeme dať o väčší, ako nadpis číslo 3. Tento, ak by sme dali, nemusíme, ale dajme tomu, že dáme nadpis číslo 2. Jednotku nedávame, to je už moc veľké písmo. Ale dalo by sa to prednastaviť aj na menšie, len všetko so všetkým súvisí a zase sú niekde proste tie plochy na stránke, kde potrebujeme mať prednastavenú H1 ako veľkú. No. A ešte si pridáme prezentačný obrázok, aj keď články môžu byť aj bez neho, ale krajšie, ak máme k dispozícii, môžeme ho dať. Vždy je lepšie ho dať ako nedať. Nadstavíme. Ostatné kategórie v prípade článkov sú prednastavené, pustí nás to medzi všetky články, všetky tieto možnosti sú prednastavené a článok je hotový, stačí ho len publikovať. Stlačím publikovať. Ak by som článok nechcel mať na stránke, vidím tu možnosť presunúť do koša. To je jedna z možností, lenže potom by bolo treba aj, ak sa pozriem na obrázok, tak aj tento obrázok potom zmazať navždy, keď viem, že súvisí s článkom. Aktualizovaný článok, keď už ho máme, ešte raz ho dám aktualizovať. To je gulomet. Zobraziť článok dáme, že či je pekný, aby sme ho videli v reáli. No tak takto nám to napísalo. Povedzme, že sme s tým spokojní a pozrieme sa na články, ako nám pridalo článok. Nám ho pridalo tu a na hlavnej stránke je pekne na vrchu. Vždy prikladá články na vrch. S prácou môžeme byť spokojní a môžeme sa odhlásiť. Alebo ešte môžeme si povedať, že keď navštívime článok a dáme ho upraviť, alebo aj tu, takto tu, alebo tu, dáme upraviť, dalo by sa ešte priložiť aj video. A to takým spôsobom, kde by sme si stanovili, že by bolo niekde tu na konci. A teraz vložiť. Museli by sme prepnúť, že na video. Bolo tam možnosť aj audio, aj flash. A tu vložiť URL. No len keď by sme vkladali URL, ak by sme dali HTTP ako prvé, Hypertransfer Text Protocol, tak to ako by bol problém, hlavne vo Firefoxe, nezobrazilo by to. Preto začneme lomitkami a v tomto tvare www, YouTube a tak ďalej. Tento druhý tvar, to je ten problémový.
Tomu sa treba vyhnúť ako čert krížu. Tento prvý môže byť. Len keď sa potom zadefinujú napríklad aj tieto rozmery, tak potom keď dáme vložiť, tak OK. Nebudem vkladať. Myslím, že stačilo si len o tom povedať, lebo my túto možnosť moc využívať nebudeme. Odhlásime sa zo stránky, lebo sme s robotou spokojní. Opustiť. OK. Ďakujem vám za pozornosť. Tu je krása vec. A dovidenia.